Čaute Kovovlog, dneska sa nachádzame v Nitre, dnes je 29.3.2024 a dnes sa oficiálne začína Kovošrot Tour jar 2024. Spokojná, je to tu úplne super, je to ako veľké X-ko, aj koncert bol fajn. Milujem Eversen. Ja milujem Kovošrot, aj Pipeš. Mega, Flosov. Ahoj, Timo Pavlovič, vlog! Au! Ja, však to mňa boli, kurva! Nebol. Sebas more, som teraz na východe a som to bol, že v Koloseu by ste neverili ani že nič by ste neverili. A som to bol, že na kapelináke a ma naučili po východňarsky, tak by ste neverili, že poviem, že to bola morda more. A sme tu v X-ku, teda v Koloseu. Nie, ono to je vlastne medzi tým nie je žiadny rozdiel, lebo to je, že X-ko, mám 3 poschodia, by ste verili? A hrá tu Exploited každý rok, takže spravte si názor sami. Toto bolo pre televíziu pikantné memy na všetky témy. Táto pesnička, teplička nad Váhou reprezent, come on! Viete, ak to je zo vzduchu. Čo sa deje?
Otvor. Nemôže. Otvor. Priatelia, vítajte na Kovovlogu Jarné Tour 2024. Dneska sa vydávame do Liptovského Mikuláša a je tu s nami aj Oskar a Daniel. Píce, to sa nečakal. Dobre, Matúš ide. Nový Kovovlog? Yes. Bože môj, teším sa. Pozdravujem do Kovovlogu. My hráme konečne normálne s Kovošrotom, to je môj sen, viete, ako 2 roky dozadu, teda rok ešte. Sní sa plnia, ako vidíte. Čauko, my sme kapela Arkra, práve sme dohrali koncert, toto je náš gitarista Matúš a Miško Máca, náš basák. Koncert bol po piči, ľudia boli extrémne hlavne na breakdownov, keď sme povedali koridor, všetci sa otvorili a bum, všetci do seba jebli. Nemám jediné negatívne slovo na to, bolo to hory dole, úžasný klub, určite sem príďte. Miško Máca, čo k tomu povieš ešte ty? Bolo to úžasné. Macovská krv, originál. Ďakujeme, bolo to super a Tešíme sa na Kovošrot. Strašne super to bolo, milujem ich všetkých, fakt. Sú super. Tak toto nebolo nikdy. Dýchanie pod vodou a už to nebolí. Všetkých svetlo, moja tma. Môžu vyjazdať sa zo snem. Oblaku dýmu, vody prečo. Toto bude thumbnail. OK, s tým som spokojný. Shoutout Jakub Spišák and his band Big Time Rush. Čaute, Kovovlog, nachádzame sa v Hajovni. Dneska je 13.4.2024. Dámy a páni, dneska sa hrá koncert. A spravíme fotku s Lalvinkou. Piče, sa chcel kokot.
What's that in the game? If you knew you had a lose, who knows? Teraz zahráme novú pieseň, to je o frustrácii z toho, že v demokratickom systéme si človek aj tak nakoniec musí voliť len medzi zlom a väčším zlom. Żyją w moich ścianach! Ale są kazali tak płacia na sami lat! Kusek, chcę tu widzieć swoich, nie tak trochę ruszy słomę! I za to, że brno wiecie, hardcore do pici! Dobra, ciężkie, kamulek potrzebem ten mój komplet i nie zawsze widzę. Ďakujeme, že ste tu. Čaute Kovovlog, nachádzame sa v Brne v kabinete Mus a dneska tu odohrá koncert Bitter Season, Kovošrot, Tatrovka a Brizolit. Dneska sa píše 19.4.2024, sme v kabinete Mus a už sa absolútne opakujem, ale to nevadí. Akurát zahrali Bitter Season aj Kovošrot a teraz čakáme na Tatrovku s Brizolitom. Podľa mňa toto bol najlepšie nazvučený koncert Kovošrotu, čo som kedy videl. Mám pocit, že to pôjde už len hore odtiaľto, takže som rád. A priatelia, vidíme sa v Mošpite. Brněnská sportová republika, kde ste vzadu dobyte! My sme Tatrovka 2025 000! Už tu hráme viac ako doma! Takže chcem, aby ste tu spravili najskurvenejší bordel. Chcem vás tu vidieť lietať, skákať, lámať si kosti a podobné veci. Osteosyntéza! Rozvedej sa! Komentář! Tvoja szczęście! Lepej celku z was! Celý svet si pomerorovám! Dobra noc! Ten svet je zašlý! Zdravěkovi a malečka! Aby som na drgęstwo Jumalo rodniku! Co je do piče? Čaute Kovovlog, nachádzame sa v Bratislave, dneska posledný deň túr a dneska ideme na Pink Whale, sme tam za chvíľu, dneska je Myšačka Series epizóda 3 a dneska hrá veľa skupín, vrátane Kovošrot, Pipeš, Brizoli, Tatrovka, Zandome a ďalší a vidíme sa na palube. Našli sme prsteň gumovej kvality. Dajme.
Všetci ukážte fakača tam hore. Od rock'n'roll. A bolo to všetko, aby sa to stihlo pekne. Čakajú vás ešte lepšie kapely. OK. Time to fucking side! Side! To fucking side! Rozpil tu odtiaľo! Side! To fucking side! Vieš, čo máš robiť, keď to udrie? A ten beatdown je bomba! Flow Taken 3! Jo, ďakujeme veľmi pekne, my sme boli Brizoli Beatdown! Všetci poriadne krúžte tými zápkami, poriadne. Kokos tu niekto opeka niečo, alebo to sme až fakt tak faja. Ale keď príde na vec, kto z vás sa postaví za myšlienku, že lepší svet je možný? Kto za vás ešte na to? Každý z vás bude za každú cenu, za taký den. Upávajú koncentrát, len to z vás za žiadnu cenu, žiadnu slove, žiadnu slove.